Podľa majského kalendára príde v roku 2012 koniec sveta. Mária, alebo numerologička Lumina, tvrdí, že vie, kto prežije. Podľa nej sa vraj ľuďom budú v spánku robiť znamenia na čele. Čo sa za jej výpovedami skrýva, posúďte sami. Môj pôvod nie je planéta Zem. Môj pôvod je z planéty Zem. No som iná. Možno viac lietam vo vesmíre. V 93. roku boli dvaja muži, jedna žena v spálni, boli celí v bielom. Žena bola v krásnych dlhých vlasoch, v bielých rúchach boli, poskonča postele, bolo to nad ránom. Aby sa ľudstvo zmenilo, pokorilo, prosilo o odpustenie, pretože príde k veľkým katastrofám. Prírodným katastrofám. Mám vám povedať počet, koľký ľudia prežijú? 144 tisíc. 144. V spánku budú ľudia dostávať znamenie na čelo. Oni budú svietiť trošku. A všimnite si jedno, ako sa zmenilo pristávacie plochy. Že sa vybudovali. Skoro v každom meste. Prečo? Náhodou. Náhodou aj tu pešia zóna. Rok, 2 roky? Nie, 3. Pešia zóna. Sú veľké pristávacie plochy, akože architekti náhodou mesta, veľkých miest. A načne nová éra 1000 rokov krásneho života.